kvalifikačné vzdelávanie svojim rozsahom a hlavne zámerom nie je vzdelávanie na to, aby inovovalo, aktualizovalo vzdelávanie ako iné druhy kontinuálneho vzdelávania, či to aktualizačné, inovačné, špecializačné alebo funkčné. Kvalifikačné vzdelávanie má slúžiť na to, aby pedagogický zamestnanec a odborný zamestnanec získal nové kvalifikačné predpoklady, buď na študijný odbor, alebo aprobačný predmet. Ako je to možné, že takúto formu môže realizovať EŠPU, KŠIOV, MPC? Je to v príkrom rozpore s legislatívou. A náš paragraf 7 nám predsa predtým hovorí, kto to môže poskytnúť. Čiže tretí predmet nám jednoducho dá MPC. No. Takže z tohto dôvodu rušíme kvalifikačné vzdelávanie. Tie programy, prosím vás, ktoré sú akreditované, na ktoré vaši pedagógovia alebo vy sami možno chodíte, nemajte obavy, budú platné všetky akreditované programy kontinuálne vzdelanie, stratia platnosť 31.12.2016 a tak sú aj nastavené. Potom sa dostávame už v podstate k paragrafu 62, kde sú výpovedné doby. Tam nám došlo skončenie pracovného pomeru výpovedou. Tam nám došlo k zásadným zmenám, že výpovedné doby sa nám v podstate trošku zmenili, rozšírili. Bolo to inakšie, keď ste videli, aký bol návrh zákonníka práce, tam to išlo až na 9 mesiacov výpovedná doba. Našťastie sa to zmenilo. Čiže ešte k tomu, výpoveď môže dať zamestnávateľ len zo zákonom stanovených dôvodov. Výpoveď je prosto je jednostranný akt, to nie je dohoda, to je nič, čiže preto sa zamestnanec môže dať výpoveď, kedy chce. Ale vy ako zamestnávateľ môžete dať výpoveď len vtedy, keď sú na to stanovené dôvody a to máte vlastne paragraf 63. Ten vám hovorí, kedy máte dávať, môžete dať zamestnancovi výpoveď. Čiže výpovedná doba, ktorá podľa nového zákonníka práce je 1 mesiac. Ale výpovedná doba zamestnanca, ktorému je daná výpoveď podľa paragrafu 63 odsek 1 písmeno A alebo písmeno B, čiže keď sa zrušuje zamestnávateľ Ačko alebo keď sa zamestnáva nadbytočným Bčko, vtedy je výpoveď dvojmesačná, ak pracovný pomer trval u zamestnávateľa najmenej 1 rok a do 5 rokov, vtedy je dvojmesačná. Ak trval viac ako 5 rokov, je trojmesačná. Ešte raz pri tej výpovedi z nadbytočnosti. Keď by ste dali zamestnancov výpoveď, ktorý takéhoto dôvodu, ktorý bol u vás ako menej ako 1 rok, je zase jednomesačná. V rade treba povedať jednu novinku ešte, ktorú ste iste zaznamenali, že už nie okrem vzorov schválených a zverejnených ministerstvom školstva sa využívajú tlačiva len zo šeftu, ale môžu sa využívať aj tlačiva, ktoré sú uvedené alebo zverejnené na ministerskej na stránke ministerstva školstva v priečinku vzory tlačiv. Tam pod istým textom nájdete predklik na stránku Knižnica vzorov tlačiv, pedagogickej dokumentácie a dokladov o získanom vzdelaní. Túto stránku spravuje Ústav informácií a prognóz v školstve, kde teda zverejňujú tlačiva, ktoré môžete používať. Ono síce tam je uvedené, že tlačiva majú len formálnu alebo grafickú úpravu, ale podľa mňa to tak nie je. Niektoré tlačivá obsahujú nedostatky a treba si na to dať pozor. Je tu síce otázka na pani Velešovú, ale už dostane rozprávala. Ja si troška zadaním slovičko. Tak je tu otázka zo školského strediska zájomnej činnosti, že ak vedúca riadi činnosť zájomnej útvarov má znižený úvezok, patrie príplatok zariadenia. Prosím vás, nájdete si nariadenie vlády 422 z roku 2009. Tam máte všetky základné úväzky, ktoré sú pre pedagogických zamestnancov, aj vedúcich pedagogických zamestnancov. Čiže nájdete si primeraný počet žiakov alebo oddelení, ktoré vám určuje, ktoré kompetencie riadenia máte, ak máte z toho vypočítaný základný úväzok.